vítajte v ďalšom vlogu, tentokrát zo Zrče, naša posledná zastávka v Chorvátsku. No a máme tu už aj partiu, takže užívame a počasie nám moc nevyšlo, je trošku slabšie, ale keď je dobrá nalada, pozitívna energia v partii, tak počasie je nám s prepačením uprdele. Takže ideme si to tu užiť a vidíme sa, sledujte ďalej. Sme na apartmáne, už aj s partiou. No a je tu viacej izieb, všetky sú rozličné, takže spravodlivo si ideme ťahať. Trošku také asi farmárske, dúfam, že nebudem mať opäť smolu, ale... Láska, kto bude ťahať za nás, ty alebo ja? Ja. Nie, nechajme si to posledné, láska. To posledné, čo ostane, to nám ostane. To sme nespravili na farme, sme chceli, tak to spravíme teraz. No dobre. No tak začíname. Paťa, toto je koukatka. Na konci to všetci otvorili. Toto je koukatka. Áno, na konci. Čo by to chcel? Toto je koukatka, aby sme vedeli. To je štvorka. No, nedívaj sa. Čo to je? Nedívaj sa! Nepozeraj! Aha, nie som ešte. Nára. A ja posledná. My ideme posledný. Ty to vyhlásuj za nás. Vyhrala si Murkadilu. Či? Prez rýchlo, nenavidím to. Kávo. No, láska nám len ostálo. Na čom? Čo máme? No, zás! Nie! My máme trojku! Povedal som, nenechávajme to na posledné! Ja som sa zlakol, že mám štvorku! Dvojka! Takže spíme na gauči! Ok, síce sme si vylosovali gaučík, ale jediný má klimatizáciu, takže... Yes. Je! Tak aby ste vedeli, o čo sme prišli, izba číslo 1 s kúpeľňou, škoda, dvojka, trošku väčšia, s balkónom a tri postele, trojka bola celkom v pohodno a štvorka bola náš gaučík s klimatizáciou, takže myslím si, že najväčší luxus a všetci sú na našej izbe, takže petelica. Láci, ideme na bungee? Poďte na bungee, ideme do papáje. Inak chcem vyzdvihnúť tohto kameramána Láci dneska, to môže len zodpovednosti, aj to masaker. Paťa, aká je voda? Prvá, čo si tam ukler, aby nebolo vidno farbu mojich očí. Voda je skvelá. Je tu byť studená, ale inak je skvelá. Ešte nikto nie je vo vode. A diváš... Ešte nikto nie je vo vode, som tu sam. A chcem, že ty kto, čo som povieš? Prvé si slovo. Ja sa neviem počkať, to je nádobie. Ksenka dneska nemá trocha náladu, ale samozrejme všetko... To sa vylepší. Veran, ty mi povedz 3 pozitíva, môžeš aj negatívne. 3 pozitíva, nespalíme sa dneska, určite nie. Udre nám tak alkohol do tvár. Máme rovnaký rúž. Máte rovnakú farbu obuvy. Aj pleti. Neviem. Luky, ako ti chutí miestna strava? Miestna strava je akože na pol treťu. Polotovári, pizza, jedno s druhým, trošku ideme do Biemu, ale nevadí, užívame. Čo je, ale babsa spýta. Ksenka, ty to ako vidíš? Ja... Čo, ako vidím túto pizzu? Áno. Výborná, no, nie je dobrá. Prečo? Taká. Prečo si takú vybrala, keď ti nechutí? No, nevedela, že bude taká zlá. Je zlá? A nie je zlá, je dobrá, ale nie je to petrovická pizza. Urobila by si si lepšiu? U nás Petrovicia je najlepšia pizza na svete. 7,2 je zhruba, oni majú eurometer. Luky, ty si nesťažuješ, ty si väčší, pozitívne. Povedz 3 pozitíva aktuálne. Tri pozitíva aktuálne, sme zdraví, sme tu spolu a máme super počasie, ďakujem. Dobre, a Luky, teraz ty? Ja poviem 3 pozitíva, že konečne sa najem, čiže budem mať plný žalúdok. Som tu s partiou, som tu s ľuďmi, ktorých mám rád, takže je to úplne mega. A tretie pozitívum je... Aj my ho máme radi, tretie pozitívum. A tretie pozitívum je, že oddychujem, chillujem. Ďakujem, Luky. To si na tebe najviac vážime. Thank you.
poď skočiť. Ja nie. Odlo si veci. Ja skočím. No poď Juraj. Odratávam ti. 1, 2, 3. Žije? Vyzerá to, že hej. Laci! Pozri tu, jaká výška. Juraj, aké to bolo porušiť pravidlá? Juraj! Pocity zo skoku. Zajeba... Juraj, pocity zo skoku, dal si salto, takže... akože... Obyčajný skok môže... Dobre, berem. Ale... Zatiaľ nás nikto neprišiel zjazdiť, takže je to OK, odchádzame. Takže... Všetko je v poriadku. No tak máme tu záver tohto vlogu zo Zrče a chcel by som, aby na záver niečo povedal kameraman tohto videjka. Láci, ideš. Som nepripravený. Naskol som to tak spravil. Ako to hodnotíš? Videjko? Videjko? No videjko, ktoré si natočil. Niekasto. Ako... Také dobre to bolo doteraz. To daj nejaký záver. Záver? Bolo to krátke, aspoň pre nás, ale intenzívne. Pre vás to už bolo možno aj otrávne. Konečne sa tešíte domov na domáce buchty, halúšky a tak ďalej. A možno, že nie. A som rád, že sme tu boli taká partia, že sme si rozumeli, že sme niečo zažili, pokecali, oslavili. Takže tak. Takže spoko. Spoko. Miška? Čo, krátke, ale... Intenzívne. Ešte dneska by bol úplne ideálny. Super. Peťo? O týždeň znova. OK. Veron? Ja nechcem ísť domov. Nemám hlas. Ja nejdem domov. Prosím, nechajte ma tu. Ešte týždeň. Prosím. Takže bolo ti málo? Bolo mi strašne málo. No, čo už takže narobíme. Na týždeň ideme zás? Na týždeň, pôjdeme budúci rok. Súd mi to do tejto kamery. Láci. Láci. Juraj. Ja som spokojný. Na budúce menej alkoholu. A tvoja pani manželka kde zmizla? Tá sa hanbí. Tá sa ťa hanbí. Láska. Škoda, že začalo byť pekne až dnes, keď odchádzame. Ale už sa celkom teším domov. OK. Smile. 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 Smile.